Takže dobrý večer. No, mám nový počítač. A už mám nejakú tú dobu. A chcel som teda natočiť konečne nejaké long form video. Takže teraz vám ukážem, že ako vlastne nejak je tá average performance na klasickom Fortnite v Battle Royale. No je zaujímavé tak konečne zase hrať na performance mod. No proste není to také, že človek nejak proste na konzole mu to bude chýbať, ale tiež niekedy proste je to kompetitívna advantage. Dobre, kam paráme? Má asi do Seaport City. Nechce sa mi ísť nikam nové. Tie nové lokácie ani nie sú také zaujímavé, takže no je to jedno. Dobre. Tak toto môže byť v keli. Ja som to strašne dlho nehral, takže ja to asi prehrám túto hru. No nie, asi určite ju prehrám. A to sú to normálne hry. Ale je to jedno. Prišiel som si to zahrať len na chvíľu. A ešte čakám na kamaráta, že či nepôjde so mnou hrať. Pár vecí ešte aj prediskutovať. Som na čo wastel ten splash teraz? Som teda riadne dobrý v tej hre. Asi by som si mohol naťažiť matro. Lebo bez matra asi prehrám, ale... A však to nepotrebujeme, to je pre casuálov. To je pre casuálov matro. Tento typek je taký casuál. Dobre, tak nič to nebol ani casuál, to je proste bot. Ani neviem, že čo za zbranie je pomerne najlepšie, pretože proste fakt, že som to nehral. Mám, že... Koľko level? 16, ne? Hej, 16. Zaujíma, že kedy konečne nás odpáli tá hviezda smrti, lebo je jasné, že nás odpáli, hej? Ale proste, že kedy to je... To je tá otázka. Wow, tieto neznášam. Tieto tu X-wingy, vole. Kamo, ja tak ich neznášam proste. Prosím, že som ho zničil. Kamo, ja tak strašne neznášam X-wingy. Čo musia existovať? Dobre, kámo, tak to som skoro pokašľal, jak som otvoril to okno. Ty vole. Chcem X-Wing, chcem byť otravný. Asi áno. Ani neviem lietať s X-Wingom, takže je to jedno. Uííí. Ja si letím, ja si letám. Počkejte, jak sa vystupuje? Á! Dobre. Do keľu, ja som hral moc Minecraft. Srandujem, Minecraftu nikdy není dosť. No dobre. Dobre, ideme proste. Nájdeme hráčov ako tohto. Mŕtvy. Easy do lobby. To si prehodíme, toto si vezmeme.
A X-Wing už nebudem používať, lebo mám moc málo HP. A neviem, že či sa vôbec healuje. Prosím, nestávaj sa na mňa jak sveťák. Vieš, že nejsi. Vieš, že nejsi taký dobrý. Viem, že tráviš na kreatívoch 300 hodín. Ale toto nejsú kreatívy. Tak sa ide proste random vystavať. Ja tak neznášam týchto ľudí, čo proste len stávajú a stávajú. Chlapče, ja mám tiež matro. To, že ty si ho wastol, tak to je tvoj problém. Neznášam, keď ľudia toto robia. A myslím, že to nikto nemá rád. Že je to absolútne tá najotravnejšia vec. Typek nezdrhá. Som mal high ground. Kamo, tak to fakt, že nejdem fajtiť na takú diaľku. Dobre. Typkovi som odpálil auto. Nemôže to stavať proste. Dobre, to fakt, že nerobí teraz typek. Jak má taký dobrý aim? Mne sa trasie celá obrazovka. Len z jeho aimu, kámo. Alebo to je tento typek, čo som ho fajtil. No výborne. Ale však on už je vyhilovaný na full, to ani sa nedá. Ja ho nemôžem hitnúť, lebo tam je určite stena, že? Fortnite. Come on. Ešte sa zabiť navzájom. Fakt nemám hápka na toto. Kamo, koľko má shieldov? Možno som prehral. Tak nič. Tak som neprehral. Dobre, musím sa pohnúť, kamo, toto fakt, že nejde. Že nezomrem na tohto typka teraz. Kamo, ja tak neznášam tohto typka. On vždycky odíde na 2 hodiny. Z fightu. A vyhyluje sa. Dávaj. Poď. Poď. Ha! Do lobby. Som taký šťastný zo seba. Môj aim.
Kamo, čo to je? Typek vie iba lightsaber použiť. Dead. Kamo! Idem si zahrať Minecraft. Asi môžem jednu hru Bed Warsov ešte. Ale potom už asi končím s týmto recordingom, to fakt akože nejde. A potom to ešte musím zostrihať, ježiš, to bude zase trvať hodiny, kamo. Ja si ešte pamätám, keď som zvykol strihávať svoje videá, tak proste to vždycky trvalo tak strašne dlho. A tak strašne zbytočne dlho. Však doslova len vystrihnem tie zbytočné časti a trvá to, že 2 hodiny. A potom to toto exportovať do do správnych súborov, aby to YouTube dal toto, tak to trvá ešte 3 hodiny, ne? Raz som chcel vytvoriť video z Minecraftu, moc som to nejak ani nezostrihal. 40 hodín malo trvať proste to len dať tam, akože exportovať. Ale to bolo na starom počítači, takže na tomto to bude trvať tak hodinu možno. A navyše to bude krátke video, takže len taká ukážka proste, že jak to vyzerá na mojom počítači. Aha, to bol... ja som idiot, ja som zavrel zlú vec. Ja som chcel toto zavrieť. Či nie, počkaj, to nechcem zavrieť. Do keľu! Nechcem zavrieť. Toto chcem zavrieť. Á. Ty kamo, vole. Ne, prosím. OBS je momentálne aktívny, všetky prúdy údajov. Záznamy sa ukončia. Chcete naozaj pokračovať? Nie. Dobre, kamo. Ty vole, imagine, že by som to zavrel, ale musel by som zase hrať ten Fortnite. Ty kokos, to by som fakt, že nezvládol by som to. Dobre. Ďaká Bohu za to, že Lunar Client očividne nemá full screen, že áno? Fakt akože. Apply. Dáme si takto 1080p, max frame rate unlimited, dobre, všetko mám nastavené. Super. Tak. Ideme na Hypixel, hej. Pozrite sa na tej bridge. To je tak nubácké, ja som práve nespadol, keď som tam placeol blok. No výborne, a sme mŕtvi. Tak nejsme. Ja keby som mal reach. Ale nie, ja nejsom väčšina Hypixel hráčov. Ale sme mŕtvi, pretože proste ten gen. Kamo, to fakt nemá pickaxe. Do keľu, ja som tak nečakal, že má pickaxe. Ja som idiot. Ja som nám práve pokašľal posteľ. No síce mohli niečo spraviť aj moji teammate, no ale tak. Toto bola moja chyba. Kamo, GG, on má armor. Kamo! Som sa nevedel trafiť. Ja tak milujem túto hru. Veľa ľudí už ináč nehrá ani Bed Wars. Keď si pozerajte proste len nejaký známy youtuberi a potom úplne noobovia. Alebo nejakí hráči, čo sú ešte lepší než známi youtuberi a než čo ja viem aj ten Duier. Ale proste jednoducho nedávajú to ako content na YouTube. To je jak ten typek, čo proste zabil Mongrala vtedy. Hej. Ten Pigeon, či jak sa volal, tak on ešte vtedy myslím, že ani nerobil content. Či robil, netuším. To je jedno.
niekedy človeku príde, že tí youtuberi a tak, takže oni majú o dosť horší proste matchmaking a tak. Môže môj teammate backupnúť? Nemáš bloky, typku? Aha, oni sú strašní. Dobre. To je super. Ja sa zostavím takto. A idem svojmu teammateovi pomôcť. Opa. Bro si vážne nemyslel, že to doskočí. To reálne ne. Škoda. Potrebujem TNTčko. Dobre, ale typek je na strede, to sa mi nepáči, lebo nám môže zničiť posteľ. Teraz. Ono je to vždycky také zlé, že ak vám nevíde prvý push, tak ste si možno pokašľali hru. Že proste tí hráči nejak vám toto. Nech sa im to podarí proste klačnúť. Lebo väčšinou tí hráči sú reálne dobrí. Akože teraz to tak není, že ale... Dobre, asi by som ich nemal treštolkovať. No ale proste nie sú takí dobrí, jak tí hráči, proti ktorým zvyknem hrať. No ja zvyknem hrať proti naozaj, že... dobrým hráčom. Čo by si podľa vás pomysleli tí... úplne, že... strašne dobrí... Knockback dostaň! Čo majú ľudia proste skin Clown Pierce'a? Čo sa snažia? Asi aby nejaký kidi si myslel, že to je Clown Pierce, že? To už si ani len kidi nemyslia, to bolo, že v 2018 som si to ja myslel možno. A ja som stupidný úplne. Že ja som, že totálne, že... spomalený oproti niektorým ľuďom na internete. Ako vidíte napríklad teraz. Som spadol, pričom som proste len pomaly klikal. Keby som rýchlo a konzistentne klikal, tak sa nič nestane. Teraz máme preč posteľ. A nemáme šancu. Ne, proste sme mŕtvi. Sme mŕtvi, hej, ale... mohlo to dopadnúť lepšie, no. Keď ja si aspoň zoberiem takto meč a bloky a zomrem z odstrelu. Možno si hovoríte, že prečo si mŕtvy, však ešte máš takú veľkú šancu ich jednoducho takto zabiť, ale vieš, lebo toto je Hypixel, on... ani nejde. No tak to je veľmi zábavná hra. Takto si kúpim aspoň armor nejaký. Nech mám aspoň šancu. Možno si kúpim železný meč, vieš čo. Hej, kúpim si železný meč radšej. Tak. Lepšie meč je lepšie zbranie, aby som nezomrel tak ľahko teraz. Lebo teraz nechcem zomrieť. Teraz keď zomrem, tak som mŕtvý. Kámo, čo to je? Jak rýchlo klikáte? Ja si už nejdem. No dobre, tak vidíte, môj počítač je na tom veľmi dobre. Ja som taký zlý proste, že ja prehrám aj